Sergej sa celý život tešil dobrému zdraviu, až kým neutrpel úraz tesne pred prvou plánovanou expedíciou na more. Jeho sny o práci na vrtnej plošine sa rozplynuli vo chvíli, keď mu lekári oznámili, že bude potrebovať operáciu. Bol vychovaný ako kresťan, ale mal pocit, že ho Boh trestá, a tak sa rozhodol otočiť Bohu chrbtom. Počas svojej liečby sa dopočul o tragickej nehode lode, na ktorej mal pracovať. Loď sa potopila a vo vraku uviazlo 8 ľudí. Uvedomil som si, že Boh má svojím životom plán, pretože ma zachránil. Musel som ísť na operáciu, aby som nenastúpil na loď. Boh ma udržal na pevnine kvôli zvláštnej úlohe, ale vtedy som nevedel, čo to bolo. Zanedlho sa Sergej stretol s jedným členom cirkvi adventistov, ktorý ho pozval do zboru. Predtým o tejto cirkvi veľa nevedel, ale nasledujúcu sobotu prekročil prach adventistického zboru poprvýkrát. Zažil tam veľmi priateľské prostredie, preto zbor navštevoval aj počas ďalších niekoľkých mesiacov. Sergej sa postupne uistil v tom, že by mal Ježiša znovu prijať do svojho srdca a nechal sa pokrstiť. V priebehu ďalších mesiacov stretol v zbore aj svoju budúcu manželku. Sergej sa modlil, aby mu Boh ukázal smer, ktorým sa má jeho život uberať, a pocítil volanie do kazateľskej služby. V súčasnosti študuje na adventistickom teologickom seminári v Rusku. Každý deň mám príležitosť hovoriť o Bohu. Som šťastný, keď môžem pracovať pre Boha. Teším sa, že to môžem robiť teraz, ale aj v budúcnosti ako pastor. Robím to všetko na jeho oslavu. Sergej je aktívnym členom svojho zboru a modlí sa, aby mohol oslovovať aj ľudí v tomto meste, ktoré má viac ako 1 000 000 obyvateľov. Tunajšie zbory sa snažia ovplyvniť komunity v okolí prostredníctvom rôznych aktivít. Dnes táto skupina mládeže navštívila miestny park, kde rozdáva balóny a knihy, aby priniesli radosť okolo idúcim. Podobné malé gestá môžu mať nakoniec veľký vplyv. Sergejov zbor plánuje rozšíriť svoje misijné aktivity. Dúfajú, že by mohli využiť túto budovu ako komunitné centrum a naplňať potreby svojho okolia. Mali by možnosť organizovať rôzne podujatia, aby sa mohli zoznámiť s ľuďmi okolo seba. Prosíme, podporte tento plán prostredníctvom modlitieb a misijných darov. Ďakujeme za podporu misie.